Každý vie, že žijeme v neobvyklých časoch. Máme jedinečnú možnosť prehodnotiť naše doterajšie myslenie a konanie. Otvoriť sa novým možnostiam. Ponúka sa nám otázka. Naozaj chceme ísť takým smerom, ako tomu bolo predtým? Pandémia nám totiž ukázala celosvetovo zdieľanú zraniteľnosť systému, v ktorom žijeme. Ukázala naliehavosť zmeniť to. Svetový vývoj, ekonomika, politika, globálne ukazovatele – to nie je niečo mimo nás samých, niečo, čo sa deje niekde ďaleko vo svete. Je to každodenné myslenie a konanie nás všetkých. Každý človek je síce len malou kvapkou vody v oceáne, ale zároveň platí, že celý oceán sa skladá z veľkého množstva takýchto kvapiek. Môžeme zmeniť konanie ako jednotlivci a to sa postupne odzrkadlí aj na stave spoločnosti, planéty. Každý v rámci svojich možností, či už pracujete vo fabrike, alebo ste novinár, hudobník, dôchodca. Ak porozumieme tomu, prečo, potom je krok k zmene takmer samovoľný. Totiž pre začiatok bude bohato stačiť, ak budeme so svojimi priateľmi, susedmi či kolegami hovoriť konečne o niečom, čo má zmysel a aké sú možnosti z bludného kruhu von. Neprenášajme zodpovednosť na tých druhých, na politikov, výrobcov, korporácie. Sme toho súčasťou, svojou voľbou pri nakupovaní, spotrebnom a pohodlnom živote. My svojim konaním, ľahostajnosťou alebo nevedomosťou prispievame k devastácii životného prostredia a udržiavame celý ten nezdravý kolos. Ani ja som mnohým veciam či súvislostiam nerozumela, až kým som si nezačala viac všímať, zaujímať sa. V tomto videu by som vám rada povedala zo pár podnetov o tom, čo vlastne lokálnosť, byť lokálny znamená, prečo to má význam a čo môžeme urobiť. Všetci sme výrobcovia alebo poskytovatelia niečoho a zároveň spotrebitelia, konzumenti mnohého. V obidvoch oblastiach je možné sa začať zlokálňovať, a to postupnými krokmi. Lokálnosť teda znamená skracovanie vzdialenosti medzi výrobou a spotrebou. Prečo? Pretože tovar, ktorý sa dopestoval alebo vyrobil na druhej strane zemegule, sa k nám nedostal nejakým fantastickým teletransportom, ale leteckou, lodnou či inou nákladnou prepravou. A to len preto, aby sme mali na stole pestro prestreté. Nadnárodní producenti dokonca prevážajú tovar z jednej krajiny do druhej. Napríklad, aby sa jablká umyli v Južnej Afrike a potom leteli späť do Anglicka, kde boli pôvodne vypestované. A to len kvôli lacnejšej pracovnej sile alebo krajším číslom v tabuľke. Avšak takéto jedlo nesmierne stráca na svojej výživovej hodnote, ak sa o nejakej vôbec dá hovoriť. Je chemicky ošetrované, aby tú dlhú cestu, kým sa nakoniec dostane na váš stôl, prečkalo. Na druhej strane kvalitného jedla stačí skonzumovať oveľa menej, pretože sa telu dostanú potrebné výživové látky. Toto je len malý príklad z nezmyselnosti, v akej žijeme. Drvivá väčšina tovaru, či už zeleniny, ovocia, ale aj ostatných polotovarov a produktov je na tom rovnako. Aby vám obchodné reťazce mohli ponúknuť vždy čerstvé, zaplatíte za to v prvom rade vy. Nielen peniazmi, ale aj zdravím. Pretože to, čo teraz ušetríte na jedle, neskôr preplatíte na liekoch. Ako povedal Michael Pollan, nejedzte nič, čo by vaša babička nepovažovala za jedlo. Kampane typu nakupujeme lokálne majú ten zmysel, že pomáhajú miestnym podnikateľom, aby prežili napriek tomu, že musia súťažiť s masívne dotovanými korporáciami. Áno, nadnárodné spoločnosti dostávajú nesmierne daňové úľavy, prázdniny a výhody, o ktorým sa bežným ľuďom ani len nesníva. Pritom kvalita je absolútne neporovnateľná. Poznáte to sami. Ak dostanete za tašku domácej zeleniny, klobások alebo krabicu koláčov od starkej či rodičov, chuť je skrátka neopísateľná. No, a to nebude kvôli citovému putu. Vyhlásenie typu od malých podnikateľov je zväčša drahšie skrátka neobstojí. V skutočnosti veci nezdraželi, to je tým, že veľké firmy umelo stláčajú hodnotu produktov, hodnotu práce.
Môžu si to dovoliť vďaka veľkým dotáciám, ktoré k nim prúdia z vreciek daňových poplatníkov. Vás. Nakupovaním lacných výrobkov si v podstate nevážime niekoho prácu, prírodné zdroje. Ak si my nevážime, prečo by si mal niekto vážiť nás, našu prácu? Princíp je stále ten istý. Je to zrkadlo. Lokálnosť okrem iného umožňuje ľuďom jasnejšie uvidieť dopady ich činností. Napríklad v menších hospodárskych spoločenstvách je omnoho viditeľnejšie, či boli potraviny dopestované za použitia toxických chemikálií, ako zaobchádzali so zamestnancami farmy alebo zvieratami a či je krajina aj naďalej zdravá. Z reklamných letákov sa toto určite nedozvieme. Týmto spôsobom sa v podstate akékoľvek podnikanie stáva omnoho zodpovednejšie. Výrobky nemusíme nakupovať iba v klasických distribučných reťazcoch. Tam dokonca často nie je ľahké dopracovať sa k lokálnej ponuke. Alternatívami sú predajne zamerané na lokálne výrobky. Bylinky a drobnú zeleninu je možné pestovať aj v bytových podmienkach. Veľkým trendom je dnes mikrozelenina, čiže mladé klíčky rôznych zelenín. Rôzne tipy a odkazy pripájam v popise pod videom. Nákupom ručne vyrobených výrobkov a služieb môžeme podporovať a zadávať prácu medzi sebou navzájom. Aj to je cesta k zdravšej komunite. A spoľahnúť sa na ľudí vo svojom okolí či na komunitu je pre nás nesmierne dôležité. Je to naša hlboká vnútorná potreba. Tým sa zároveň dostávame k téme lokálneho poskytovania výrobkov a služieb. Preč sú časy, keď sme celý život vykonávali jednu jedinú profesiu? Pandémia nás zatvorila do našich príbytkov a mnohí sme prišli o zamestnanie. Strata zamestnania vie byť stresujúca, ale je možné obratiť to aj na výhodu. Nie ste uväznení v jednej činnosti a máte príležitosť poriadne sa zamyslieť a spomenúť si, čo ste vždy túžili robiť a nenašli ste si na to čas. Človek nie je jednoúčelový stroj. Človek je tvorivá bytosť. Môžeme vykonávať veľa rôznych činností. Je pre nás prirodzené činnosti aj striedať. Dokonca vieme postupne zo systému vystúpiť a vďaka troche šikovnosti byť sebestačnými. Veci môžeme zdieľať, čiže požičiavať si navzájom, nie nevyhnutne vlastniť. Svoje domáce výrobky môžeme vymeniť za výrobky či služby niekoho iného a podobne. Rozšíri sa tým naša mozgová kapacita, no povedie to aj k budovaniu kvalitnejších vzťahov s ľuďmi, a to nielen vo svojom okolí. Povedie to k budovaniu zdravšej komunity, spoločnosti a konečne životného prostredia. Znova zopakujem, že pandémia akokoľvek hlboko mohla niektorých z nás zasiahnuť, zdravotne, finančne či inak, je pre nás skvelou príležitosťou a impulzom k zmene. Táto doba nám nastavuje zrkadlo a keď sa do ňo lepšie pozrieme, pochopíme. Zrazu veci začínajú dávať zmysel. Majú svoju príčinu, majú svoj následok, ale, čo je hlavné, majú aj svoje riešenie. Zlokálnenie hospodárskych vzťahov a odklon od večnej honby za hospodárskym rastom je možné uskutočniť, ak si toto smerovanie osvojíme, ale zároveň, ak budeme to isté požadovať aj od politikov. Mnohé krajiny sa už vybrali týmto kurzom. Bhután je známy tým, že namiesto hrubého domáceho produktu meria a vyhodnocuje šťastie svojich obyvateľov. Nový Zéland prestal dotovať a zvýhodňovať veľké podniky. Namiesto toho začal podporovať drobné podnikanie. Veľké hospodárske podniky sa tak postupne rozdelili na menšie prosperujúce miestne farmy. Do prostredia sa vrátila toľko potrebná diverzita. V ďalších krajinách ako Island, Škótsko a Španielsko prebieha prehodnocovanie pohľadu na to, čo sa v skutočnosti považuje za pokrok. Zmena smerovania politiky je možná a je uskutočniteľná. Ale na to, aby sme si ujasnili, čo chceme a čo môžeme žiadať od politikov, potrebujeme s tým najprv sami získať priamo skúsenosť. Drobné kroky jednotlivcov sú nevyhnutne hýbateľom tejto zmeny.
Budúcnosť je lokálna a dobrou správou je, že už sa to deje. Bez povšimnutia hlavných médií sa po celom svete objavujú miestne hnutia lokálnosti. Na všetkých kontinentoch sa ľudia spájajú, aby tak získali späť kontrolu nad svojím kúskom zeme, hospodárstvom a znovu oživili vzájomné prepojenia, spojili roztrieštené komunity a obnovili zničené životné prostredie. Viac informácií a inšpirácií zdieľam v popise pod videom. Nezabudnite nazrieť, zdieľať, dať like, kliknúť na odber. Toto video vzniklo v rámci môjho voľného času so zámerom šíriť povedomie o tom, prečo náš svet vyzerá tak, ako vyzerá a čo sa s tým dá robiť. Preto, ak sa vám páčilo a prinieslo vám to niečo, alebo privítate viac takýchto videí, môžete nás podporiť aj dobrovoľným príspevkom, za čo vopred ďakujeme. Priatelia, vyjdime v ústrety zmene, krok za krokom a v dobrom sa inšpirujme navzájom. Všetko na tejto planete začína z dola. Strom rastie z dola, zo zeme, nie z neba. Tak aj my vieme veci zmeniť postupnými krokmi. Z dola smerom nahor. Želám vám príjemné dni.